Vítajte na kanáli ProLeica v takejto trochu športovej a hlavne komornej atmosfére, pretože tento objektív sa do nej výborne hodí. Jedná sa o Tamron 35-150 vo svetelnosti 2 až 2,8 a teda ultra svetelný zoom v rozsahu od širokého 35 až po tele 150. Asi všetci sme zvyknutí na klasický rozsah od 24 po 70 vo svetelnosti 2,8 a je to taký štandard, kde nafotíme väčšinu scien. Trošku som sa bál, keď som dostal tento objektív na testovanie, že tá 35 bude moc dlhá, že mi budú chýbať tie široké ohniska. Avšak ten rozsah po 150 vo svetelnosti 2,8 je neskutočný. A v podstate okrem nejakých konkrétnych situácií, kde som využil skôr širokáč, tak tento rozsah absolútne stačil a bolo super, že som sa dostal s ním ešte ďalej, bez toho, aby som musel meniť objektív za niečo dlhšie. A zároveň bolo super, že som na tom najširšom konci mal svetelnosť nie 2,8, ale až 2. Objektív sme testovali viacerí, ja konkrétne som ho mal možnosť využiť hlavne pri fotení lezenia v zatvorenej hale, kde je toho svetla menej, zároveň tam boli aj nejaké tmavé miestnosti, kde sa robila nejaká metodika s deckami, čiže mi veľmi dobre poslúžil a tento rozsah bol viac ako dostatočný na tento účel. A takisto sa robili aj nejaké portréty na neho a keby ste mali záujem si prečítať článok, tak Karol Srnec o objektíve urobil článok, odkaz na ktorý nechám potom v popise pod videom. Tamron 35-150 f2 až 2,8 Di3 VXD je zoom určený pre full frame bez zrkadlovky a vyrába sa v bajonetoch Nikon Z a Sony E. Je to objektív ideálny pre reportáž aj v zlých svetelných podmienkach alebo spoločenské udalosti a dokonca aj portréty. Jeho rozsah od takých jemne širokoulých 35 mm až po teleohnisko 150 mm pokrýva potreby pre všetky tieto žánre. Obraz je ostrý aj na plnej diere a pri miernom priclonení je kresba výborná. Svetelnosť objektívu je premenlivá od 2 do 2,8. Jedná sa o výbornú svetelnosť pre zoom všeobecne a o to viac pre takýto rozsah. Opticky sa jedná o 21 členov v 15 skupinách, clona má 9 lamiel a zatvára sa na maximálnu hodnotu f16 alebo 22 v závislosti od ohniska. Optika má fluorové pokrytie, optické členy LD redukujúce chromatickú aberáciu a asferické členy ASL. Tamron 35-150 používa automatické ostrenie VXD, jedná sa o najrýchlejší motor, aký Tamron kedy vyrobil. Objektív je odolný voči prachu aj stekajúcej vode. Jeho váha je niečo málo pod 1,2 kg, čiže je to poriadny kus skla, avšak to je daň za jednak rozsah a zároveň aj svetelnosť, ktorú radi príjmeme. Dĺžka objektívu je 158 mm a priemer filtra 82 mm. S objektívom sa mi napriek jeho váhe pracovalo veľmi dobre. Bližšie k telu fotoaparáta sa nachádza zoomovací prstenec, ktorý je možné zamknúť na najširšom ohnisku 35 mm takýmto lock uzamknutím. Na ľavú ruku tu máme prepínanie medzi automatickým a manuálnym ostrením AF/MF a taktiež nastavenie custom button, alebo teda programovateľných tlačidiel, ktoré sú na objektíve po obvode hneď 3. Tieto si môžete naprogramovať na akúkoľvek funkciu podľa potreby, na to stačí objektív pripojiť cez USB-C kábel k počítaču do programu Tamron Lens Utility. O tomto programe som už robil video, odkaz na ktoré nájdete tu hore. A tak nám Tamron 35-150 uzatvára akýsi maratón videí, ktoré som v poslednom čase robil o Tamron objektívoch. Ostatné videá si môžete pozrieť tu hore. Vy sa nezabudnite prihlásiť na odber našeho YouTube kanálu, aby vám neušli naše ďalšie videá. Ja ďakujem za pozornosť a dovidenia.